Lokise. Premenil na realitu svoje sny. Veletel sa strelbom po rajom Creek. Naučil sa ovládať svoje činy. No okej, tak práve sme prišli do Košíc. Poďme pozrieť si Davida a Poláka do bazáru, ako sa chystajú. Poďme sa s nimi napapať možno nejakú kávu, že by, alebo ja by som sa akože maču. Bol som chuj paralelní, keďže ráno som sa zobudil a nebol som že vôbec fresh. Bol som úplne rozbitý a tak to možno aj preto, že som išiel spať o 11. večer a stával som že o 5. ráno. Takže je tu dosť teplo. Máte naoblíkaný, aké vyšiel na Sibír. Čo by to bolo za vlog, keby nebola vo vlogu táto budova? Čo to je kostol svätej Alžbety? Tuším. Dom? Tak dom. Čo ja vím, však vyzerá to ako kostol. Boli sme v jednom textile house pozrieť, ideme teraz do druhého. Káni si kúpili také dve trička. Uvidíme, čo je v druhom. Majú po 3,50 kámo. Stal 3,50. Bol síce v dámskom oddelení. Je proste kožený. Taliansky kamo za 3,50, čo ci jebe. To mám aj bez toho expresívneho slova povedať, čo? Tak to vyzerá. Čo poviete ľudia, koľko z 10 kabát? Tak. Čo, jak hodnotíš kabát? Od 0 do 10? No. 320. Vidíte ľudia? Dúfam, že aj vy tak budete hodnotiť. No okej, práve sme v Rafano pizzerii. Chceme takto vonku, je úplne, že dobré počasíčko. A dali sme si jakú pizzu? Aspergo syndrom? A teraz normálne... Asparago. Bola tam panceta som videl, špargla, vlašské orechy. Tam je krémový podklad, že není rajčík. Aha, okej. Panceta, olivové korene čierne. A dali sme si melosky, Maťo si dal honey cola, tymián meta. Hej. Tá je tiež akože dobrá, ja mám ináč, že každú melosku rád. Čiže melos, sponsoring, do vkusu budeme dávať gole k nákupom. To je dobré. Sáločne majú. Takto vyzerá pizza, ideme si ju rozstrihať a pustiť sa do nej. Do pičišek ja som alergický na orechy. Som sa taste test, ale už to nebude prirodzený taste test, keďže už sme ho ochutnali, ale že dosť dobrá. On cíti taký fresh podtón, taký nie troška kyselastý. Klasa je, že iný level. Keď to nebolo tak piči. Keď to bolo niekde na mesi, tak to úplná topka. To je úplne pohode si pricestovať za dobrým jedlom. Tak ideme sa nájsť. Čaute. Serus. Čau Maťo. Youtuberi Tida. ťa. Serus. Počúvame dobre na piču vyzeráš. Už sme na ubytku. Vyzerá to celkom pohode, idem vám to ukázať s zadnou kamerou. Vyzerá to celkom cool, takže televízor oral a zabili. A fakt akože je tu dosť teplo. Toto čo je? Toto nejaký pánko, odborník robil. Táto stena, tým sa vo Fortnite. Záchod, toto, cool. Boli na menší nákupík a fakt akože je tu extrémne teplo podľa mňa. Dúfam, že sa ochladí do tej akcie, lebo ja čo si chcem obliekať, tak to mi bude extrémne teplo. Pôjdeme na izbu, neviem, napápame sa ešte, ja si dám sprchu a pôjdeme asi. No chytila ma ešte celkom že únava, čiže ideme si pospať, chalani si tu asi pospať. Aspoň lejko tuším, že hej. Takže sa vidíme, keď sa zobudíme. Čaute. No, koľko hodín? 7:11. O 6 sme tam mali byť. Don't be late. To majiteľ nepozná také slovo. Majiteľ ešte o 6:30 spal, čiže... Tak 6:40 som spal ešte. Ale už pomaly ready a máme to, že 15 minút pešo. Tuším. Vidíme sa. Cheers. Dobrú chuť. Víš, zobral som Bolta, že akože na mňa a oni, že chceme sa prejsť. Ale nevadí, mne sa nechce fakt prejsť. Ale mám na seba Timby a keď si ešte predstavím, že čo budem chodiť dneska v tom, som vybral tú ľahšiu cestu. Bolta, presne pred bazar.
Fuck you all! Ale pozri sa, že aký blank som priniesol, hej, počkaj. Ale len sample, zatiaľ len sample. Chápete toto? Majo, ukáž svoj outfit, daj sem prosím ťa. Ukáž mi outfit. Chcem ťa spýtať, kde zoženiem? Z môjho auta ti dám. Máš tu? Hej. Toto nie, ja som aj Davidovi vás... No, už sme pred ubytkom, akciu hodnotím, že dosť pozitívne. Viac takých ľudí ako je David Polák, aby robili takéto dobré akcie. Milujem vás chlapci. Všetky. Idem sa osprchovať a spať, takže dneska sme to dali na slušňaku a ešte sme skoro domov, celkom je polnoc. Čiže to je celkom dobrý čas, lebo zajtra už o 11 ideme na vlak, čiže dosť skoro, dosť. A tak, toto bolo One Day, majte ešte 15. Dobrú noc, čaute. Za 50 eur si zaspím. Ja ťa zdravím, som stále decko, pre teba som Boh. Urad alkohol, majiteľ. Kokot Maria, môžeš aj nechať nechom. Ja chcem troška vydýchnuť do piči, víš a... Stále to musíme ťa pri tomto holo proste. More, furt pracujem, chápeš, tancujem, všetko. Človek, keď si raz za mesiac chce vydýchnuť, že ide na akciu za kamošmi a proste vy ste akože fakt akože... Ale ty sám tomu neveríš. Ty si Stále piješ, formulovať Majto. nejakú zmysluplnú vetu, ale ty jej neuveríš. Ty neveríš. Majiteľ, klameš. stále piješ, majiteľ. Ty proste piješ Že... od rána do večera. Ja by som zavidel novelu na takýto kokot, ak ste vy. Novelu? Akože... No v rámci, že by sa vás pozatvárali kokoti. Prečo? Lebo My sa ti akože... snažíme pomôcť. Hej, Terry. Ty mi nezveríš. Ja som to nevypol.